Po týždni plnom futbalových udalostí prichádzame opäť s podcastom Prvá liga. Vitajte a pozdravujem aj Braňa s Radom. Čaute chalani. Ahoj Marek. Ešte, že si si spomenul, ako sa volám. Tak, a bolo to trochu váhal. Espauza, ty dôležitá na to, aby som na teba upriamil pozornosť. Ale upriame pozornosť na našu ligu, lebo sme sa tu už niekoľkokrát bavili o tom, že v podstate sa nám to vyvíja do nudy a opak je pravdou. To posledné kolo bude úplne zaujímavé z dvoch pohľadov, z dvoch dôvodov. Opäť máme situáciu podobnú ako minulý týždeň, ale ešte zamotanejšiu. Máme troch adeptov na dve miestenky v Európe, delí ich bod. Po víkende sa stalo to, že Dunajská Streda si poradila s Trnavou a predbehla v tabulke nielen Trnavu, ale takisto aj Žilinu, ale stále je tam rozdiel jedného bodu. No a druhá zápletka, samozrejme, Michalovce zvíťazili vo svojom predposlednom zápase, Košice prehrali. Situácia v tabulke je taká, že Michalovce majú 3 body na Košice, ale vzájomný zápas v Košiciach, kde Michalovcem síce stačí remizovať, ale hrá sa v Košiciach. A teda z Košic prichádzajú rôzne šumy, rozoberieme si to. Takže váš nejaký pocit z víkendového kola a z tej situácie v tabulke? Ja som si myslel, že už to zhrnul, že ideme na Ligu majstrov. Už nemáme tam viacej ďalej k tomu, čo povedať, lebo si to tak presne všetko trefne pomenoval. Pripravil sa. Ale na vás treba. Hovorí, že hrá sa v Košice. Nemám pocit, že to niečo znamená momentálne v košickej forme, lebo aj Vion hral v Košiciach, keď tam otvárali úplne akože teda na kompletku ten celý nový štadión a dosiahol tam po roku vlastne prvé víťazstvo v sezóne, takže nemyslím si, že Košice si môžu teraz povedať, že môj dom, môj hrad. Navyše myslím, že Košice prehrali tretí zápas po sebe tentokrát. No a Michalovce sa vezú na úplne inej vlne. Pozor, tam to opäť František Straka pobláznil, ako to vie iba on. Vyhrali 3-0, padli tam góly, o ktorých sa dá rozprávať aj ako o krásnom góle a Revalo, áno. A potom o góle, ktorý dal kapitán Marcin a ktorý vlastne ako prvý hráč v histórii Michaloviec v prvej lige, najvyššej súťaži, sa dostal na hranicu 10 gólov za sezónu. Čiže prepísal klubovú kroniku a teda naozaj to je ako noc Košice v tomto prípade a deň Michalovce v momentálnej forme, myslím, samozrejme, v momentálnom nastavení. Čiže ten zápas sa dá pozrieť aj takto na to, že síce Košice hrajú doma, ale oveľa lepšie psychicky, bodovo a tak ďalej. Herne a nastavením tým, ako momentálne sú, tak sú lepšie Zemplínčania. Dlho sme ospravedlňovali Košičanov za to, že sú nováčik, za to, že majú veľké problémy s kádrom, že mali zranených hráčov, že im chýbali skúsení hráči, že to proste dlho skladali. Ale už proste po tej pasáži tých zápasov, kedy práve sa Michalovce dokázali spamätať s novým trénerom a Košičania proste stagnujú, majú, aj keď nedostávajú nejak veľa gólov, ale proste prehrávajú. A tam vtedy treba urobiť nejakú zmenu a ja to poviem teda otvorene, keďže ty si s tým prišiel a povedal to náš ďalší kolega. Nie, ale aby to nebolo na mňa, že som to... Áno, dostali sme práve teraz pár minút pred týmto vysielaním echo, že Jan Kozák Mláči skončil na lavičke prvého FC Košice. Čiže keby to nebola pravda, bude to na teba. Ale... Nie, na toho kolegu, čo volal. Na toho kolegu, čo volal. Nie, ale niečo bolo treba proste s tým tímom urobiť, aj keď som prekvapený, že sa to robí pred posledným kolom, pred posledným zápasom. Ale na druhú stranu vravím, nečudujem sa. Proste Braňo hovoril, to, čo, ale to počúvaš odčadiaľ. To, čo dokázal František Stráka s Michalovcami predtým, s Trenčinom, a videli sme to už niekoľkokrát, poblázniť, nabudiť, tí chalani majú zrazu náladu, atmosféra je tam, sadlo si to, ten team spirit, duch tam funguje, ale tie tlaky a sú tam stále, to tam pokračuje, lebo si, ak ste zachytili vlastne trénera Straku vyjadrenie na tlačovke, kde sa ho pýtali, že či budú hrať na remízu, ktorá im stačí, tam je rozdiel 3 bodov, sme sa o tom bavili, aj keď Košice sú na tom vlastne vo vzájomných zápasoch lepšie, ale Michalovci, aby stačilo bod, tak on skoro zožral toho novinára a proste úplne zčervenel a hovorí, v žiadnom prípade, ako náhle hráte na remízu, tak prehráte. Aj keď, hovorím, u niekoho v tých hlavách, z tých chalanov, vedel by som si to predstaviť, že by si to možno, že akože by na tým aj uvažovali, ale predpokladám a vidím, že tréner Straka im to absolútne nedovolí. A hlavne si môžu veriť. Oni si môžu teraz naozaj veriť, vyzerá na to víťazstvo. Ešte je zaujímavé aj to, že naozaj, že zober si jednu vec, že aká bola situácia v tabulke istý čas, keď tam vyseli tí dvaja ako takí
nechcení už v lige, v podstate tam mali, čakaj, Vion, Zlaté Moravce a Michalovce neboli teda o nich oveľa lepšie, čiže tam viseli spolu. Tam boli dva body toho rozdiel medzi nemali, nimi. Fakt mali toho minimum nahonobeného. A v tej chvíli bola taká fáza súťaže, že Košice si už mohli myslieť, že majú pokoj. Že tí dvaja im už dajú pokoj, že tam sa už nič nestane. V prípade Vionu sa to v podstate potvrdilo, aj keď nakoniec im zoberal tri dôležité body, ktoré on už vtedy vôbec nepotreboval, lebo už bolo jasné, že vypadne. No a tie Michalovce sa zmátožili obrovským spôsobom pod strakom a nakoniec vidíte, že sú pred tými Košicami, ktoré si v istej fáze súťaže a v istom čase mohli myslieť, že ášek. Vybavené, tí dvaja nám už neublížia. No? A to je práve to, že ten pokoj ich vlastne dohnal až tam, kde sú teraz. No a Michalovce si urobili náladu pred tým posledným kolom práve proti tým Zlatým Moravciam a skutočne tie goly, ktoré padali v tom Michalovskom zápase, boli parádne. Ja len doplním, že za Skalicu skoroval Matej Hrádecký, ktorý teda spolu s bratom zažívajú takú veľmi zaujímavú etapu. Samozrejme Lukáš, ktorý je brankárom a kapitánom Leverkusenu, to je trošku o niekoľko levelov iná situácia, dostaneme sa k nej, ostaneme ale ešte na chvíľku v našej lige. Takže rozhodne sa o tom, kto si zahrá baráž v poslednom kole, samozrejme. V zájomnom súboji, čo je určite dobré. Si myslím, lebo toto je najlepšia situácia, aká mohla vzniknúť. Dobre, ako to je. Ty by hrali tam, niečo by sa tam náhodou zase pokazilo, nejaká chyba rozhodcu alebo niečo, a už by sa to zase valilo a čo. Tak to sú, hrajú proti sebe, o to vybavte si to medzi sebou, basta fidli a uvidíme, kto bude hrať baráž. Absolútne obdobná situácia je aj v boji o poháre. Počas víkendu sme mali možnosť sledovať zápas Dunajskej Stredy s Trnavou. Dunajsko-Strečania zvíťazili 1-0, aj keď Trnavčania tam mali niekoľko vecí, z ktorých mohli vyrovnať, ale výsledok 1-0 hovorí pre Dunajskú Stredu. Dunajská Streda sa posunula na druhé miesto. No a ak zoberieme do úvahy situáciu, že Dunajská Streda a Žilina majú 55 bodov, Trnava má 54 bodov, stále nemôže už nastať situácia, že by mali všetci traja na konci rovnaký počet bodov. Ale tie dvojičky tam byť môžu a ak by sa rozhodovalo na základe teda pri rovnosti bodov, že teda či postúpi ktorý z tých tímov, tak Žilina má s oboma týmito týmami lepšie vzájomné zápasy. To znamená, že Žiline stačí v poslednom zápase s Dunajskou Stredou, ale pozor, v Trenčíne, lebo Žiline už sa prerába trávnik. Žiline stačí remíza. Trnava hrá s Podbrezovou a tá, ak chce hrať pohár, musí vyhrať. Chcelo by to tabulu, aby mi to rozkreslil. Lebo... Žilina ale urobila veľkú vec toto kolo, aj keď teda narážam na to, že hralo od nejakej 37. minúty v oslabení v Ružomberku. Sice dovtedy mohla vyhrávať, mala tam šanci dosť, lenže stala sa vec, že teda Stojčevský, myslím, dostal červenú kartu a rovno z toho priamého kopu za ten zákrok, v podstate dvojitý tvrdý trest, lebo máš červenú a z toho priamého kopu ešte Domonko šupne gól, pekný, cez múr a zrazu prehrávaš 1-0. No ale Žilinčania hrali vlastne v oslabení vyše polčasu, ale dokázali aj tak ten bodík, ktorý im tie karty teraz dal do rúk, tak je to dobre tiež. Nakoniec priamým kopom Jambora 2 minúty pred koncom vydolovať a uhrať tam v tom Ružomberku, aj keď v oslabení remizu 1-1. Naproti tomu, naozaj, no, vidíme, že Trnava sa neskutočne trápi na konci sezóny. A to prehraté finále teda absolútne nepomohlo toho slovenského pohára. A ja som sakramensky zvedavý, že ako sa tomu postaví Podbrezová, a či vytrápi tú Trnavu do špiku kosti aj u nej doma a nejakým spôsobom sa jej takto športovo pomstí za to semifinále slovenského pohára. Ja sa ešte vrátim jedným slovom k tomu vylúčeniu Stojčevského. Tam nastal v závere stretnutia z pohľadu Žiliny ďalší nepríjemný moment, pretože Minárik dostal 5. žltú kartu. To znamená, že v tom rozhodujúcom zápase budú Žilinčanom chýbať dvaja veľmi dôležití defenzívni hráči, čo teda tiež pri mladom žilinskom tíme môže byť problém. No to je veľký problém, pretože vieme, že sa to s Radom stokrát bavili, že aký bol výpredaj v zime, akí všelijakí hráči tej Žiline odišli. A, čiže oni odchádzajú mladí a ostávajú ešte mladší. A teraz, keď im zase títo dvaja nebudú môcť hrať, no tak som veľmi zvedavý. To bude to ťažká úloha pre trénera zaplatať to a nahradiť to v tom takom veľmi ťažkom a rozhodujúcom súboji o pohárovú Európu. Žiličania majú jedno obrovské šťastie, obrovskú výhodu, že majú z čoho ťahať. Že tých mladých chalanov tam naozaj niekedy len tak rozsýpajú po tom ihrisku a iba sa čudujeme. Tá výkonnosť samozrejme nie je konštantná, vždy to opakujeme, čo je pri mladých chalanoch absolútne pochopiteľné. Ale myslím si, že
práve kvôli týmto zápasom. A to sa týka teraz aj Trnavy. Napríklad si myslím, že Trnava práve tieto zápasy vie zvládať a vie hrávať, ktorých sa rozhoduje. Áno, môžeme polemizovať o tom finále Slovenského pohára, že na ten Ružomberok už sme sa tu o tom bavili predtým, ale ja stále si stojím za tým, že proste Trnava okrem toho, že nedala gól, hrála výborne, ale áno, futbal sa hrá na góly. Ale myslím si, že Trnava sa vie na takéto zápasy nachystať, pripraviť a takisto pre tú Žilinu a pre tých mladých chalanov to bude proste tam, ja to rád používam, pôjdu na krv a budú to vynikajúce zápasy obidva. Prekvapilo ma v súvislosti s Trnavou ten gól, aký dostali. Bol to taký, dajme tomu, priemerný zápas, menej tých šancí, hralo sa opatrne, dobre, dôležitosť zase zväzovala ruky, nohy, ale strašne, strašne jednoducho si nechali, sa nechali prekombinovať, úplne zbytočne zaspali tam na tej jednej stráne pri aute, pri štandardke. Bolo veľa tých hráčov. Bolo tam veľa tých hráčov v tom priestore, ktorí nezachytili nábeh strelca. Z ich pohľadu to asi bol lacný gól, aj keď teda podľa mňa to tí Dunajsko-Strčania vyparatili dobre. Ešte raz, vykombinovali to fantasticky. V tomto prípade by som to nenazval lacný gól z tohto pohľadu, lebo urobili to dobre. Využili všetko to, čo tí Trnavčania v tej situácii pokazili. Lacný gól z pohľadu toho, že nemáš tých hráčov nechať takýmto spôsobom voľné. Tá Dimunová prihrávka bola vynikajúca a aj tá koncovka, ale videl si, že oni sa vybrali jak niekde dole sa nahríbi, tí traja úplne mimo priestoru proti lopte a tam absolútne chýbali. Tam bol celý štvorec v tej 16-ke, obrovský. Kde odkiaľ on strieľal v tom priestoru, kde okolo neho nebolo absolútne nikto. Absolútne nikto. Trnavčanov. Ja to volám, máš lístky v prvom rade, všetko vidíš perfektne, tak prečo by si do toho nejako vstupoval? Ty si naznačil, že Podbrezová by mohla mať chuť revanžovať sa Trnave za pohár. Má na čom stávať. Teraz v podstate si môže napraviť takú tú pachuť z celej tej nadstavby, pretože počas celej nadstavby nedokázali neže zvíťaziť, ale získať ani len bod a zrazu prišiel zápas so Slovanom a domáca teda vyhrá. Ideálny v tomto, a teraz v tomto to môžu priklincovať normálne tým zápasom s Trnavou a totálne si napravia dojem z tej nadstavby. Pobavil ma zase tréner Skuhravý, ktorý výborný bol, lebo tiež akože v podstate istým spôsobom trošku aj načechral Slovan, že paradoxne sme vyhrali, ale sme hrali najslabší zápas, aký sme vlastne v nadstavbe hrali, ale na tento Slovan to stačilo. No, povedzme si to rovno. Fanúšikovia Slovana sú nahnevaní. Povedal som to slušne, že? Lebo oni sú nasrdení a potom sú ešte niečo viac. Keď si pozrieš sociálne... To je to stupňovanie. Keď si pozrieš sociálne siete, akým spôsobom sa vyjadrujú o tom, čo momentálne predvádza Ačko Slovana, ktoré je síce pravdepodobne dobité, unavené a tak ďalej, ale to je určite aj Real Madrid, aj keď toto porovnanie samozrejme je také na hlinených nohách, alebo Leverkusen, ale tí majú tituly a bijú všetko do radu ďalej. Idú ďalej, aj keď samozrejme tie kádre na peniaze a všetko je iné, ale ja si myslím, že aj tak vieme o tom, že stále o tom hovoríme, že Slovan na Slovensku je absolútny suverén v našej lige. Asi väčším, za mňa väčším, ako je Real Madrid v Španielsku. Alebo Leverkusen v Nemecku. To sa ani nebavme. Čiže on tu je absolútny suverén a pokiaľ teda hrá normálne, tak tu vyhráva. Však sme to videli. Však ten náskok bol 20 bodový. No ale posledné 3 kola nezískal Slovan ani bod. A to mi príde trochu teda naozaj pre tých jeho fanúšikov ako tristné, lebo tí ľudia tam chodia, snažia sa chodiť, čo tiež klubu na tom záleží, vždy to nejakým spôsobom dáva najavo, vyzýva a keď tí ľudia prídu, tak ďakuje. No a takýmto spôsobom sa tí ľudia skôr odháňajú, ako prilakávajú a teraz navyše chcú mať samozrejme posledný zápas s Ružomberkom, ukončenie sezóny, odovzdanie pohára, mala by tam byť nejaký slávnostný rámec, slávnostná atmosféra, no po troch prehrách po sebe a tak už aj to samotní tí ľudia, že to cítia, že trikrát po sebe prehrali, tá nejaká slávnostná atmosféra, radostná sa vytvára ťažko potom. V každom prípade ja si myslím, že tí fanúšikovia prídu na tehlné pole a urobia tam atmosféru, ale určite máš pravdu v tom, že keby z nuly bolo, nemusí byť 9, ale 7 bodov, tak tá atmosféra by bola iná. Mne už trošku prekážajú tie reči o strate motivácie. To ešte môžeš povedať pri prvom tom zápase, keď získaš titul, osláviš ho a nakopnúť sa v tej chvíli do ďalšieho zápasu, tam tá motivácia môže byť taká, že dobre, ešte idem na vlnách osláviť a môžeme sa o tom baviť, ale už niekoľký zápas po sebe, keď bojuješ o zmluvu pre ďalšiu sezónu, tak?
aká strata motivácie? To o tomto, ako nech ma nikto zase tu nepresvieča a nerozpráva mi nejaké rozprávky. Na to mám iných doma. Presne, až napravila myšlienka. A navyše tam máš hráčov zpredu, ktorí ti bojujú o kráľa strelcov ligy. Čo je tiež istým spôsobom honor aj pre klub, samozrejme aj pre hráča, ktorého sa zvyšuje cena. A odkedy to aj tréner Weiss tak nejakým spôsobom propagoval, že budú hrať na Barsegiana a strelca, ktorí si teda nech sa teda stanú tým najlepším strelcom ligy, tak odtedy šmitec. Aj v Podbrezovej. Slovan dal jediný gól, aj ten bol vlastný. No. Stále sa opakuje tá istá retorika, tie isté slova a zo všetkých strán, ale svojím spôsobom, keď si to trošku len prečítaš, tak sa ako keby deja vu sa vracia až v posledných rokoch k tomu istému. Športový riaditeľ Ivan Kmotrík mladší, tréner Vladimír Weiss starší. Stále nejaké odkazy, stále nejaké navzájom, aj vlastne nejaká istá podpora, či reálna. No, ale stále toto isté. To je 3, 4, 5 rokov, alebo 3-4 rokov, aby som zase prehľadal. To je stále každý pôrok, keď je prestupové obdobie sa blíži a predĺženie zmluvy. A teraz opäť počúvaš na tlačovke, už to človeka ani nebaví. Tento kortický uhol môže rozstať jedna veľmi zásadná udalosť. Tréner Weiss dostal údajne ponuku od Azerbajdžanského futbalového zväzu. V Azerbajdžane tvrdia, že dohoda je už viac menej hotová. Nebola údajná, lebo to potvrdili aj tréner. Ale vieš dobre, ako to je. To dlhoročné priateľstvo Ivana Kmotríka staršieho a trénera Weissa je fakt pevné a vždy, keď teda je tam ten záujem od majiteľa Slovana, aby tréner Weiss viedol jeho tým. Áno, ale práve preto hovorím, že sa stále opakuje to isté. Stále sa opakuje to isté. A už to proste ľudí nudí. Jasné. A včera to opäť padlo po zápase, v sobotu sa hralo, v Podbrezovej, kde tréner Weiss povedal, že toto mužstvo už na to nebude mať. No ja si myslím, že na Slovensku ligu by to ešte stále malo stačiť. Ale on určite išiel do tých vyšších poschodí, lebo Slovan má aj tie ambície, lebo Slovan potrebuje sa dostať minimálne do skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy, aby si vygeneroval tie peniaze pre tie možné posily a pre tie platy tých hráčov, ktoré sú samozrejme Slovanie nadštandardné na Slovensku a možno aj v okolitých krajinách nadštandardné. Čiže on to potrebuje, aby mal taký manšaft, ktorý mu cez tú Slovenskú ligu sa potom prepracuje, ako sa to stalo teraz v posledných dvoch sezónach, minimálne do skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy. A tréner Weiss sa vyjadril, teda, že on, pokiaľ teda je on tou brzdou, ktorý to kazí, alebo že on má odísť, on je pripravený odísť. Ale pokiaľ teda sa mu povedia, že má ostať a že sa mu teda mužstvo posilní podľa jeho predstav a bude v takej sile, v akej si teda on ho želá pred nastavujúci ročník, tak bude pracovať na tehelnom poli ďalej. Otázka znie, čo sa bude diať po tom poslednom kole. Vieme o tom, že aj sústredenie fanúšikov, aj slovenských, aj z celej Európy, aj manažerov, aj funkcionárov bude do Nemecka na Euro. Čiže možno aj tie prestupy sa budú robiť takom trošku tieni, lebo to Euro bude hlavným nejakým. No uvidíme, že či teda tie želania sa trénerovi Weissovi naplnia, že mu donesú tých mladších hráčov, ktorí by okysličili krv, alebo nenaplnia, alebo ako to bude. Každopádne chce to peniaze. Už tento týždeň by sme sa vlastne mali dozvedieť, ktorí hráči, aspoň teda podľa slov Ivana Kmotríka mladšieho, sám to povedal, že do posledného kola minimálne aspoň prezradia, ktorí hráči predĺžia zmluvu so Slovanom a ostanú. A už si myslím, že je najvyšší čas to vlastne aj v tomto smere trošku posunúť a hlavne upokojiť aj smerom k fanúšikom, lebo ich nie je málo. A ak chcem, aby ten fanúšik sa o ten klub zaujímal, ak chcem, aby ten fanúšik na ten klub chodil a na ten štadión, tak potrebuje sa dozvedieť aj tieto informácie. Nie len proste stále riešiť nejaké žabopičné vojny a odkazy nesmyselné. Mm-hmm. Pokiaľ viem teda, pokiaľ mám správne informácie, tak David Strelec už je kúpený zo Specie, naspäť do Slovana. Tak to je pre Belasich určite dobrá informácia. Ale posuňme sa o list ďalej. Počas týždňa sme viseli očami na obrazovkách a boli sme zvedaví na európske súťaže, predovšetkým Liga majstrov, no a Paris Saint-Germain Dortmund bol veľmi špecifický zápas a potom ešte asi špecifickejší bol ten druhý Real Madrid Bayern Mníchov. Tak začneme asi tým Parížom, kde opäť sa do zostavy nevpratal Milan Škriniar. Paríž
doslova mlel Nemcov, ale Dortmund hral mimoriadne, konzistentne, kolektívne, hrali veľmi, veľmi súdržne. A mali šťastie. A mali samozrejme šťastie, ale to všetko vyústilo v to, že Hummels dal po rohovom kope jediný rozhodujúci gól. Tam práve sa špekulovalo o tom, alebo nie, že špekulovalo. Mladý obranca Beraldo, stoper Parížanov, ho nie dobre pokryl a z toho teda pramenil ten gól. No a stala sa senzácia, že oveľa aktívnejší Parížania ostali teda pred bránami v finále a Dortmund postúpil. No a tiež si myslím, že Beraldo. Ale ja si myslím, že brankár, ktorý má 2 metre a 100 kg, ako je Donnarumma, tak do centra, ktorý mu letí do peťky, keby vletel, tak Hummels si veľmi by si rozmyslel, že či sa tam ide do toho montovať, keby dal koleno dopredu ten Donnarumma a išiel po lopte. Lenže ostal stať jak prikovaný na brankovej čiare a potom už keď mu to hlavičkoval zo 4 metrov, tak už potom sa mohla akurát tak čudovať. Ja si myslím, čiže neházal by som to, urobili aj tí stopery chybu, ale... Ja by som to otočil, podľa mňa to bol vynikajúci rohový kop, dobrý signál a oni to ešte potom Borussia skúšali, čiže to bol zjavne nacvičený signál a ten Hummels na zadnej žrdi bol ešte istený jedným ďalším hráčom, priznám sa, nezapamätal som si ktorým, ale ako bolo to veľmi dobre zahrané. Ale je sila, že keď to zoberieš, že tí Parížania, ne, tam dali koľkokrát 2 konštrukcie brány a doma 4? Tak to je ako tak unikát. Dobre, ale v končnom dôsledku, ak v dvoch zápasoch nestrelíš ani jeden gól, tak to, no, tam tie tyčky sú na to, aby držali tú sieť. Áno. A ty musíš tú loptu dostať vlastne do, medzi nej. A sme u toho Trnava nedali gól vo finále slovenského pohára. Ako som ja zvykol hovoriť medzi 4 žrde. Ale tam to Dortmund sa zameral na túto trofej, na túto cestu. Samozrejme, ešte od trofeje sú ďaleko. Ale to im vychádza. A vlastne všetko tomu podriadili a mali aj kusisko šťastia. O tom vôbec nemusíme pochybovať. Ale nech si spýtuje svedomie, nech si Parížania. Akože v dvoch zápasoch, keď nedáš gola s takou ofenzívnou silou, ofenzívnou kvalitou, akú máš, ak nedokážeš za dva zápasy vymyslieť proste takú taktiku, aby si tú obranu otvoril a prekonal, aby si tým pomohol, samozrejme, však to sa nebudem v tomto smere nejako rozširovať, opakovať, tak tam nemáš potom čo robiť vo finále Ligy majstrov a už je to niekoľký rok po sebe. A ja stále opakujem, aj teraz sa to potvrdilo v závere. Paris Saint-Germain takisto, už dávno bolo jasné, že sa stane alebo stal sa francúzskym majstrom, ale ja som o tom proste presvedčený, že tá francúzska liga ho nepreverí na tieto konfrontácie a na tieto zápasy Ligy majstrov a vôbec týchto tejto súťaže. Hej. Rovnaký scenár sa rysoval aj v druhom zápase, kde Real bol dominantný, bol lepší ako Bayern, ale prehrával. Až teda Ancelotti vyťahol toho zázračného zajaca z klobúka, v 81. minúte nastúpil Joselu, no a v závere to vybavil, dal 2 góly za Real Madrid, bol najoslavovanejším mužom zápasu, ale určite nie najskloňovanejším tým bol rozhodca Marciniak, ktorý sa v závere zápasu upískol pred situáciou, z ktorej mohol Bayern vyrovnať, ale samozrejme tým, že bola hra prerušená, tak sa nič nedialo. Je to škoda. Určite áno. Pre celý futbal, pre neho samotného, pre toho rozhodcu, ale je to škoda, lebo povedzme si jednu vec. Real Madrid a Liga majstrov, to je proste jednoducho spojenie, ktoré funguje až bapria magicky, až keď je Ancelotti na lavičke Realu. To, čo sa zase udialo, že ten Real po x-tý krát v ťažkých situáciách, v záverečných fázach Ligy majstrov vybrdol už zase z takmer neriešiteľnej situácie a už sa mnohí chystali, že bude nemecké finále Dortmund-Bayern, tak ten Real z toho zase vybrdol a vybrdol z toho spôsobom úplne fantastickým, famózným a mlel ten Bayern jedna radosť. Ako náhle dal gól v závere, tam bolo jasné, že žiadne také. Ideme na druhý, ideme ich vyradiť a oni to urobili. Tá situácia, ktorá sa stala na druhej strane, to všetko samozrejme pokazila ten dojem, ale musíme si povedať, že oni dali gól, ale ak by on nefúkol do pištalky, si videl, že keď on fúkol do pištalky, urobil chybu ten rozhodca. Samozrejme, to ja priznávam, že nemal čo kde fúkať. Ale ako náhle nefúkol, tak tí hráči Realu už do tých súbojov nešli, tých následných. Tá hra pokračovala s tým, že Real nešiel do súbojov, čiže keby
sa nefúklo a hráči pokračujú, tak pravdepodobne by možno Miller ani žiadnu hlavičku nevyhral a žiadna lopta by sa nedostala k zakončujúcemu. Akože nevieme, nezistíme. No, je to už len keby. Každopádne, rozhod... veľkou pravdepodobnosti by to presne tak bolo, ako to Braňo opisuje a preto je škoda, že sa opäť po takomto fantastickom zápase spomína, opakuje a stále do nemoty omiela iba táto jedna situácia, ktorá áno, určite ovplyvnila nejakým spôsobom ten pohľad na výsledok. Mal ten Marciňák samozrejme nechať tú akciu dohrať. Ale dobre, však o tom sa už povedalo, ukázalo sa to už niekoľkokrát. Nepáči sa mi, hovorím, tento prístup, aj keď rozhodca urobil chybu, neznamená to, že ten zápas ovplyvnil, že tam to nie je, tak ďaleko sme sa ešte nedostali. V každom prípade, ale nadviažem, Braňo, na teba, že trpí tým aj samotný rozhodca. No, trpí kvôli tomu, že on má pískať otvárací zápas Európskeho šampionátu medzi Nemeckom a Škótskom, kde sa hrá ten zápas. V Mníchove. Takže už dostáva samozrejme výhražné odkazy, nech tam radšej ani nechodí. No a to, že je to kvalitný rozhodca, mnohokrát v minulosti potvrdil. Pískal posledné finále majstrovstiev sveta, takisto posledné finále Ligy majstrov a veľmi dobre pískal aj tento zápas. Dobre, upískol sa. Videl zdvihnutú zástavku toho svojho asistenta a jednoducho zareagoval. Absolútne s tebou súhlasím, že chyby robia hráči, brankári, tréneri, občas robia aj rozhodcovia. Iba novinári nie, samozrejme. Netreba to zbytočne rozmazávať. Dobre, ale videl si Marciňáka, ako vyzerá. Ja si myslím, že on tam môže ísť aj bez ochránky. On sa nemusí báť, že by sa mu niečo stalo. Sledoval som v Prahe, v jednej z kultúrno-spoločenských miestností. Bol si v knižnici? Tak. A bol tam český fanúšik, obrovský fanúšik Reálu Madrid, 60 rokov, rodák z Angoly. A práve som ho celý čas presviečal. Český lebo... fanúšik rodák z Angoly, áno? Dobre. Od 88. je v Čechách. Takže, a ten bol úplne zúfalý, ale keď som videl ten záver, hovorím, nechcem udrovať, tak som hovoril, nech sa upokojí, že ten Real to proste zvládne. To, čo ty si povedal, to bolo tak vidieť, že ten Real, samozrejme, nevedel som, že či ten Real dá ešte ten druhý gól do konca riadného hracieho času, ale ten Real má takú obrovskú sílu, takú obrovskú charizmu, tak to celé fantasticky funguje, že ten Bayern sa v tej chvíli zložil, opäť poviem, nech si toto vyčítajú, nech tu si hľadajú tie príčiny toho, že vypadli a nepostúpili do finále. Paradoxné je to, že urobil tú veľkú chybu, ktorá to zlomila na stranu Reálu, brankár Neuer, ktorý dovtedy držal nad vodou. No ale väčšinou to v týchto veľkých zápasoch tak chodí. No vidíš, a o tej chybe sa až toľko nerozpráva, ako stále o chybe Marciňáka, ktorá... No keby mu tá lopta tomu Neuerovi nevypadla, tiež je to len keby. No ale zase mi to... Či by sa Real dopracoval tomu obratu, kto vie, ale už je to zase iba keby. Ale tiež, ja som sklope vedelo presvedčený, lebo samozrejme moje deti, už teda pubertácké a dospievajúce, sú fanúšikovia Barcelony. A keďže som ja fanúšik Realu, tak fandili Bayernu samozrejme doma. Syn si dokonca natiahol dres Bayernu, ja som mal dres Realu, povieme to rovno. A stále ma natiahovali, čím sa blížil koniec zápasu. A ja som tak hovorím, že ešte ja sa budem smiať, lebo... Uvidíte, čo bude na konci. No a nakoniec som si to teda, som mal to víťazstvo dvojnásobné, lebo aj teda v televízii, aj doma som mal nadvládu. Ešte, že manželka nefandila Bayernu, ako to bolo šťastie. Ale ak chcete totálnu tutovku v tejto sezóne, tak to je, že Leverkusen neprehrá. Opäť za AS Rím doma farmaceuti prehrávali 0-2, potom nejakým vlastným gólom sa v 82. minúte priblížili k takému vyrovnanému stavu, ale 97. minúta a opäť ten Bayer Leverkusen vyrovnal a to už je šialenstvo pre mňa. Týmto víťazstvom, respektíve touto remízou, dorovnali, prekročili Benfiku o jeden zápas, no a cez víkend tomu dali korunu, keď v Bochume vyhrali 5-0 a už majú 50 zápasov v sezóne bez prehry. Toto práve nebola taká celkom jednoduchá situácia, lebo v tej chvíli bolo to skore vlastne vyrovnané. Ako 2-2, áno, lebo v Ríme vyhrali 2-0. Čiže tu by som práve opäť na to upozornil, že v tej domácej líge, keď sa snažia a už majú ten titul istý a vždy vyrovnajú nejakým spôsobom alebo v tých zápasoch, ako sa im to darí, ale tuto im išlo vlastne o všetko. Aby si tiež spríjemnili tú sezónu ešte viac, získali tie tri trofeje, ako slúbuje Xavi Alonso a opäť kvalita tímu a zázrak, alebo jak by som to nazval, Xaviho Alonza, zafungoval a proste zvládol to, ale to nebola ľahká situácia. Tam to bolo zaujímavé, ako sme videli, ako sa ten zápas vyvíja. A nebol prenašený v žiadnom dostupnom priamom prenose. Tak sme si naladili stream cez počítač doma a teda
sledovali sme to od... Lebo keď bolo 2-0 pre AS Rím, tak vlastne by bolo predĺženie. Potom si dal AS Rím vlastný gól a potom ten záver bol o tom, teda, že AS Rím sa snažil dať na 3-1, aby to dostal do predĺženia naspäť. No a Leverkusen tak teda videl, že teda tá obrana bude otvorená tých Rímanov, lebo tí museli útočiť, keď chceli teda pomýšľať na to predĺženie. No a oni tak teda, že keď ho dáme, tak rekord je náš. No, pozerali sme to a sme sa na tom tiež, ako bolo to neskutočné. No, v 97. urobili akciu, ktorú ten zakončujúci hráč zvládol s absolútnym prehľadom, sekol si obrancu k dlhšej žrdí, 2-2 a rekord bol na svete. No a teraz o tom, že to doma teda v Nemecku to bijú do radu, teraz si to odskakala Berova Bochum, dostal 5-0, im dali, tam, čiže... Tam bola o 19. minúte hrali. Tam bola červená karta. Čiže ale to, áno, to 50 zápasov bez prehry. No, 50 zápasov bez prehry, to je sila. Bayer Leverkusen bude hrať v finále Európskej ligy proti provinčnému týmu. Aspoň takto nazval Atalantu Bergamo jej tréner Gasperini. Samozrejme, Bergamo nepatrí medzi tie najväčšie futbalové bašty v Taliansku a veľmi to tam prežívajú. Tam všetky tie krčmičky, kaviarničky boli plné a práve na toto poukazoval tréner Atalanty, že cítili na štadióne tú silu, zdolali Marseille 3-0, postúpili do finále a teda skutočne tréner sa vyjadril o vlastnom mužstve ako provinčnom, ale teším sa na to finále, lebo takisto Atalanta hrá v tejto sezóne a nie len v tejto, ale už opakovane veľmi dobre a ten rukopis Gasperiniho je tam vidno. Takže stretnú sa dve trénerské je starý lišiak a už veličiny. To niekoľkokrát potvrdil a ukázal a to, čo robí, ako ty zvykneš vraviť s Gatalantou, ako že obyvateľ Galanty, Gatalantou Bergamo. To je Atalanta Galanta. Atalanta Galanta, pozor. Tak ja som rozumel Gatalanta. Galanta sa radí. Takže... Galante je toho veľa proste. Ešte tak, aj Slovan. Takže tak. Si myslím, ale opäť to bude zaujímavá konfrontácia. Ale ja skôr odskočím, ale myslím si, že toto vyslovene, ako vravím, starý lišiak tam chce trošku nabudiť tú atmosféru, aby presunul tú váhu toho favorita na Leverkusen. Na ten Leverkusen. Ale ja by som sa ešte raz vrátil k finále Ligy majstrov medzi Realom Madrid a Borussia Dortmund. Ak si zachytili totižto informáciu, tak Dortmund zarobí viac peňazí, keď prehrá vo finále Ligy majstrov. Áno, zachytil som to. A je to naozaj neskutočný paradox, lebo ak kto vyhrá Ligu majstrov, skasíruje 20 miliónov, porazený skasíruje 15 miliónov. Ovšem, ak Real Madrid získa trofej Ligy majstrov, tak Dortmund skasíruje 25 miliónov ako bonus za prestup Bellinghama do Realu Madrid. Ako čiže je to oni sa môžu... Takže Dortmund vyhrá v každom prípade. Dortmund vyhrá v každom prípade, lebo keď prehrá, zarobí 40 miliónov. Ako, samozrejme, je to tam naviazané ďalšie bonusy a ďalšie momenty. Nechcem úplne ísť do tých detailov, ale hovorím, ak prehrá, tak zarobí 40, ak vyhrá, zarobí 20. Ale ver mi, že sa veľmi radi na tie peniaze vykašľú, keď tu ušetnú trofej zdvihnú nad hlavu. No, som fakt zvedavý veľmi, že či 15. krát sa to podarí Realu Madrid, lebo ako vieme, tak druhý najúspešnejší klub v tomto ukazovateli je AC Milano so 7. A mne sa ešte teda aj dosť páčilo to, že ako pokračoval potom ten priamy prenos toho semifinále a nechali 15 minút doznieť tú atmosféru na štadióne Santiago Bernabéa bez komentára a bez kecov a rečí do toho a ukazovali tú radosť tých hráčov, tých ľudí, ten smútok tej druhej strany, proste jednoducho tie emócie, ktoré takýmto veľkým zápasom patria. A bola to sila, a bola aj sila aj to, že na toto sme zvyknutí, vieš kedy, trička, keď sa rozdávajú, čapice, šiltovky, neviem čo všetko, keď už sa to naozaj vyhrá, ale ten Real mal pripravené, že ideme si preto, to bolo v preklade, ideme si pre tú 15-tú, si to obliekli, keď zvládli to semifinále s Bayernom, no idú si pre tú 15-tú trofej a naozaj som strašne zvedavý vo Wembley, ako naozaj už lepší štadión, že? Keď to bereme aj históriu, aj všetko. A som strašne zvedavý, že Borussia im dokáže skomplikovať život, lebo v tomto prípade není žiadna šanca, aby treba tréner Borussie niečo mohol robiť, lebo favorit je absolútne jasný. Absolútne jasný. A som zvedavý, že či to, sa to potvrdí, tá absolútna jasnosť, alebo či ten Dortmund tou svojou taktikou, ktorú už aj rado spomínal, aj ty, ktorou znechutil život aj Parížu, či dokáže znechutiť život, a tentokrát to na jeden zápas, aj teda Madridčanom. V Anglicku sa dejú zaujímavé veci. Tottenham Hotspur a Arsenal Londýn, najúhlavnejší nepriatelia. A nenájdete v radoch Arsenalu teraz vernejšieho fanúšika Tottenhamu ako práve teraz. Prečo? No pretože Manchester City už zajtra v útorok cestuje na štadión Tottenhamu a samozrejme, ak chce Arsenal získať titul, tak Manchester musí zakopnúť. Kde to... ešte nevyhral?
kde posledné 4 zápasy nielenže nevyhral, ale ani nevstrelil gól. No, mi sa zdá, že on tam ešte nevyhral. Na tom novom štadióne. Ale ani áno. Ani, ale v lige, hej, akože v pohári. Ale nevstrelil gól. Ako, no. Je to svojím spôsobom asi posledná šanca pre Arsenal, ktorý zvládol aj teraz úlohu s Manchester United, ale to je zbytočné sa k tomu vôbec vyjadrovať, k tomu týmu. Ale City, no bude to zaujímavé. Ako toto, to tiež, tak ako sme si tu rozobrali to vyvrcholenie slovenskej ligy, tak myslím, že v Anglicku to bude ešte šialenejšie, čo sa tam bude diať. A ak mám povedať za seba, ako keď si to nechá to City zviať, tak bude to pre mňa obrovské prekvapenie. Ale myslím si, že Tottenham, ale myslím si, že Tottenham zase už po tých všetkých prehrách, štyri ligové prehry po sebe a hlavne aj tie, vravím, tie vystúpenia, sú tam proste miesta, na ktoré sa nedá pozerať, ale no bolo, no bude to. Kai Havertz ináč presne povedal, že je najväčší fanúšik Tottenhamu absolútne teraz. Teším sa aj na toto vyvrcholenie. Ako, chvála Bohu, že nám ten futbal prináša takéto okamihy, momenty a že máme čo teda sledovať. Áno, síce sa hráčom Tottenhamu nedarí v poslednom čase, ale podľa mňa aj pre nich je to obrovská motivácia. Lebo to proti, jedno proti komu by hrali. Vieš, jasné, bez debaty. Oni im to chcú skomplikovať. Samozrejme. To už je taká samotná nejaká taká tá ješitnosť, také niečo, čo je v tebe. No. Ideš im to skomplikovať, aby ten titul im nepadol do rúk. Proste chceš im to ukázať, že aby sa možno o tebe hovorilo, že tak Tottenham zobral Manchester City titul. Podobné niečo sa stalo teraz vo Francúzsku, kde sa Kylian Mbappé alebo Mbappé lúčil s Parkom Princov v drese Paris Saint-Germain. Vstúpil do zápasu s Toulouse úplne perfektne. V 8. minúte dal gól, ale čo sa stalo? Neskôr Toulouse dalo 3 góly, Parížania prehrali 1-3, no a zahral sa aj Milan Škriniar. Čiže všetko na prd. Okrem toho teda, že nastúpil Milan. Ale... No, je toho viacej, no. Je toho viacej smerom k tomu Euru, lebo aj výkony vystúpenia Stana Lobotku a teraz sme sa bavili toho Milana Škriniara. Sledoval som včera záver zápasu. Boženík sa dostal až v 93. minúte. Boavišta prišla v závere, ale tiež hrala oslabená. Ako títo naši reprezentanti momentálne nemajú ideálnu náladu. Sa to všetko otočilo nejakú ideálnu zlému. Náladu. A ešte Hrlaslín dostal červenú v derby Pražskú. Ja dúfam, že majú oveľa lepšiu formu a respektíve formu určite majú a že tam v tom týme tých Slovákov to bude proste vyzerať inak. Včera Milan zle reagoval, zlé vystúpenie, ja viem. Nepodržali ho ani tí stopery, ktorí by mali byť už pri prvom gole proste viac pri sebe. Ale pri treťom gole sa zase snažil vystaviť do offside-u útočníka, ktorý za normálnych okolností by aj bol. No, koho napadne, že tvoj útočník Ramos ostane zaspatý niekde a proste ten offside tam neklapne. Môj útočník? Je ako spoluhráč jeho v tej chvíli. Ako všetko zlé, všetko tam padalo, nefungovalo to. Áno, pôsobilo to a počas toho prenosu niekoľkokrát ukazovali vlastne francúzska režia aj na zábery na Marquinhosa na lavičku, no nie je to tam ideálne, tiež v tom Paríži a budeme to sledovať, čo sa bude diať počas tohto leta, ale ešte predtým máme našťastie Euro a dúfajme, že tam si tí chválení, sme to vraveli, urobia náladu, urobia, potvrdia to, že majú na to, aby v týchto špičkových tímoch hrali a keď teda bude treba, tak aj nech si vydobujú nejaký prestup do nejakého týmu. Tak to sleduješ najmä Timare, keďže by si mal byť účastníkom Eura spolu s našimi chlapcami. Tam myslím, že to už za pár dní a už sa to začne tá príprava, nie? Myslím, že najprv sú v Šamoríne, potom idú do Rakúska. Čiže bude to aj na trénerovi Kalconovi, ktorému to teda s Neapolom napokon nevyšlo. A dosť výrazne nevyšlo. A teda Stan Lobotka je súčasťou toho súkolia neapolského, ktoré sa takto pred rokom veľmi tešilo a teraz asi prežíva dosť veľké sklamanie, čiže je na to ten čas počas tých kempov a počas tých dvoch prípravných zápasov, ktoré ešte hráme do šampionátu, aby sa to nejako naladilo na takú strunu a vlnu, že to Euro bude pre slovenských fanúšikov radosťou a nie strasťou. No ja som zvedavý. Tak majú na to, presne ako ty hovoríš, pred Eurom sústredenie v Rakúsku, sú tam tie dva prípravné zápasy a hlavne častokrát sa stalo, že hráči prišli z klubov neúplne dobre naladení, klubu sa nedarilo, došli do repre a tam chalani sa tešia do reprezentácie, to je dôležité. A teraz je dôležité, aby skutočne prišli v dobrej nálade, plný nejakých očakávaní,
a aby to potom pretavili na tom turnaji. Čo má zdraví hlavne ešte. A však nech zavolajú do toho nášho hokejového repre tímu, lebo však ty si tiež sadli, povedali si po prvom zápase s Nemeckom a zrazu to fungovalo, teda aj keď zatiaľ iba jeden 16, zápas. 16-20, Radko, vidíš. Áno, vidím, ja viem, ale vravím, že niekedy si povedať sadnúť a vynadať je viac ako len sa na seba pozerať a spoliehať. Tak my sme si sadli, my sme si nevynadali, to je dobré. A... Vidíš. Stretneme sa takto aj o týždeň a teším sa na to. Teším sa aj ja. Klasicky prajem všetkým pekný týždeň. Majte sa. Dovidenia. Ahojte.